Čaute, to je Netrieska, vítajte u ďalšieho videa. Dneska natáčame Skywars a ja som tu na arénke. A už to začalo. Ja som sa prihlásil, už za 15 sekúnd to išlo, tak som nemohol vedieť. Oh. Hello lady, how are you doing? Čau. Humani. Hello. Oh. Chudák ona. Aha. Nič také dobré o sebe nemala. Ale my sa nahýlujeme. Tak a ideme za týmto. Viem, že je tu len tak 6 ľudí. Viem. Wow, ty kde utekáš? Ty si taký rýchly, ti poviem. Ty si rýchly jak... Ty kokos, ty si aký rýchly, more. Ja som to imaginárne. Ty kokos. Wow, tak toto bolo teda. My sa teda zlato také peknejšie vyzeranie. Dobre, ideme hľadať šestky a potrebné vecičky. Aha. Dobre, už sme tu len 5 dokonca. Wow. Keklo shawarma. Oh, nejde niekto za nami, sa mi také zdalo. Nejaký nick som videl. Divné. Hej, tam. Nick. Hello, Nick. Team? You team? Team? Motherfucker. Yeah, team. Morevo wooden sword. Úplne. Hello. He. Okay. Do you speak English? Jak nám ma chcel podpáliť? Úplne vedľa mňa. Múdry. Hello, natipujem ti. Niečo. What? On má rada si zlaté brnko. Wow, ale taký traja v týmu. Jej. Cake. Ja by som išiel do tej lode, to tam pekne vyzerá, čakaj. Ja si zjem tu, toto. Jež, to nie je aký slabý. Čo? Oh my god.
Okay, thank you very much. Wow. Ty vole. Počkajte chvíľku, ja sa tu vrátim, áno. Zatiaľ sa kúkajte na mojich kamošov, ako tam neviem čo robia. Dobre, teraz sa nekúkajte. Dobre. Ale o 1 minútu, nám to tu ide o 1 minútu. A prepáčte za také zdržanie, ale mama niečo chcela odo mňa. Yeah. Shit. Oh my god, ale jak rýchlo padám. Jumanji, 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 Deutsch. No. No, konečne. Dobre, super. Super blbosti. What skill switch? Hey, what the fuck? To je taký... No chápete, tyjo, ja som ich tam mal zabiť, tak keď sa vám toto video páčilo, môžete dať like, keď nie, tak som nahnevaný, čau.